Predstavte si svet v absolútnej tme. Žiadny signál, žiadny internet a žiadne svetlo zo žiarovky. Elektrina je krvou našej civilizácie, no väčšina z nás ani netuší, ako v skutočnosti funguje a čo stálo na jej samotnom počiatku. Dnes vám prezradím, čo sa skrýva za tajomstvom elektrickej zásuvky a ako je možné, že elektrina na ceste do vašej obývačky z elektrárne nezmizne. Avšak to nie je ani zďaleka všetko. Vydržte toto video pozrieť až do konca a prezradím vám, prečo Edison verejne usmrcoval zvieratá pomocou striedavého prúdu, prečo by sa vaše srdce bez elektriny navždy zastavilo a ako je možné prežiť zasiahnutie bleskom, ktorý má 1 000 000 voltov. Poriadne sa usaďte, čaká nás divoká jazda naprieč elektrickým prúdom. Aby sme pochopili elektrínu, musíme sa zmenšiť. A ak hovorím zmenšiť, myslím tým asi tak 1 000 000 krát. Všetko okolo nás je zložené z neuveriteľných malých častíc, ktoré sa volajú atómy. Predstavte si atóm ako miniatúrnu slnečnú sústavu. Uprostred sa nachádza jadro, ktoré obsahuje protóny s kladným nábojom a neutróny, ktoré nemajú žiadny elektrický náboj. Okolo jadra sa pohybujú elektróny, ktoré majú záporný náboj. Práve elektróny sú hlavným hrdinami celého príbehu elektriny. Nie všetky elektróny sú však rovnaké. Niektoré držia pri atóme veľmi pevne, iné sú oveľa voľnejšie a môžu sa presúvať z jedného atómu na druhý. A práve v kovoch, ako je napríklad meď alebo hliník, z ktorého sú vyrábané napríklad elektrické káble, je týchto voľných elektrónov obrovské množstvo. Keď im nič neudáva smer, pohybujú sa úplne chaoticky. Je to ako dav ľudí na námestí, každý ide iným smerom, takže výsledok je nulový. Ale keď do tohto chaosu vložíme poriadok v podobe batérií alebo elektrárne, vytvoríme tak elektrické napätie, ktoré elektrónom určuje ten správny smer. V tej chvíli sa miliardy elektrónov začnú pohybovať jedným smerom a presne tento usporiadaný pohyb elektrónov nazývame elektrický prúd. Elektrický prúd objavil v roku 1831 anglický vedec Michael Faraday v jednom z najdôležitejších objavov v histórii ľudstva. Keď sa magnet pohybuje okolo medeného drôtu, elektróny vo vnútri drôtu sa začnú hýbať a presne na tomto princípe funguje takmer každá elektráreň na svete. Nezáleží na tom, či spaľuje uhlie, plyn, využíva jadrovú energiu, vietor alebo vodu. Vo všetkých prípadoch je cieľ úplne rovnaký – roztočiť obrovský generátor. Vo vnútri generátora sa otáča magnet okolo cievok z medeného drôtu. Pohyb magnetického pola začne tlačiť elektróny a tie vytvoria elektrický prúd. Inými slovami, každá elektráreň vlastne premieňa pohyb na elektrinu. A práve takto vzniká elektrina, ktorá o pár sekúnd rozsvieti vašu izbu alebo nabije váš mobil. Poďme si na chvíľu oddychnúť od vedeckých faktov. Vedeli ste, že jediný blesk môže mať napätie až okolo 300 miliónov voltov a teplotu približne 30 000 stupňov? To je asi 5 krát viac než je teplota na povrchu Slnka. A teraz si predstavte, že vás takýto blesk zasiahne. A nie len raz, ale dokonca 7 krát. Presne to sa stalo Royovi Sullivanovi, ktorý pracoval ako strážca v americkom národnom parku. Počas svojej kariéry ho medzi rokmi 1942 a 1977 blesk zasiahol neuveriteľných 7 krát, čím sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov. Každý z týchto zásahov ho poznačil. Raz mu blesk spálil obočie, inokedy mu začali horeť vlasy priamo na hlave. Utrpel vážne popáleniny, poškodil si rameno a pri jednom zásahu dokonca prišiel o nechty na nohách. Všetkých 7 zásahov prežil. Pravdepodobnosť, že priemerného človeka počas života zasiahne blesk, je extrémne malá. Roy Sullivana však akoby priťahoval búrky. Ak ste došli až sem a video vás stále baví, budem rád, ak ma podporíte lajkom a odberom a pomôžete môjmu kanálu, ako funguje svet rásť. Určite nikam neodchádzajte, pretože pokračujeme na našej ceste v objavovaní elektriny. Keď elektrina opustí elektráreň, čakajú dlhá cesta. Putuje cez transformátory, ktoré zvýšia jej napätie na 100 000 voltov. Ak sa pýtate, prečo je tomu tak, je to čistá matematika. Pri vysokom napätí prúdi drôtmi menej prúdu, čím sa drasticky minimalizujú straty tepla v kábloch. Keby sme to neurobili, drôty by sa roztopili a k vám domov by neprišlo nič. Až pred vašim mestom sa toto napätie v trafostaniciach postupne znižuje na bezpečných 230 V. Teraz sa pripravte na niečo, čo vám v škole pravdepodobne nepovedali.
Väčšina ľudí si myslí, že energia prúdi vnútri medeného drôtu ako voda v potrubí. Ale to je mýtus. Energia sa v skutočnosti prenáša v elektromagnetickom poli okolo drôtov. Drôty slúžia len ako kolajnice, ktoré toto pole smeruje od zdroju k vášmu spotrebiču. Samotné elektróny sú neskutočne pomalé. V drôte sa pohybujú rýchlosťou len asi 0,1 mm za sekundu. V striedavom prúde, ktorý máte v zásuvke, sa dokonca len kmitajú na mieste a nikam neodchádzajú. To, čo sa šíri takmer rýchlosťou svetla a okamžite vám rozsvieti izbu, je práve elektromagnetické pole. Ak sa teraz pýtate, ako je možné, že po stlačení vypínača sa svetlo vo vašej izbe hneď rozsvieti, je to vďaka tomu, že elektromagnetické pole zaplní priestor okolo obvodu takmer okamžite po jeho uzavretí. V žiarovke potom tento prúd naráža do wolframového vlákna, ktorého odpor je taký vysoký, že sa rozžeraví na 2000 stupňov a začne svietiť. Ale pozor, za rozsvietenou žiarovkou sa skrýva šialená vojna dvoch vedcov. Táto dramatická kapitola dejín, známa ako vojna prúdov, nebola len súbojom technológií, ale predovšetkým stretom dvoch úplne odlišných svetov a osobností. Na jednej strane stál Thomas Alva Edison, známy aj ako otec jednosmerného prúdu. Bol to americký vynálezca a dravý podnikateľ. Hoci nebol úplne prvým, kto vytvoril elektrické svetlo, v roku 1879 vyvinul praktickú a komerčne využiteľnú žiarovku a vybudoval celý systém na jej napájanie. V New Yorku otvoril prvú centrálnu elektráreň Pearl Street Station, ktorá fungovala na jednosmernom prúde. Na strane druhej stal Nikola Tesla, srbsko-americký inžinier a génius, ktorý istý čas dokonca pracoval pre Edisona. Tesla videl v Edisonovom systéme zásadné chyby a navrhol riešenie v podobe striedavého prúdu, ktorý by umožnil napájať celé mestá a prenášať energiu na obrovské vzdialenosti. Jadro ich sporu bola vzdialenosť. Edisonov systém mal obrovské obmedzenie. Nedokázal efektívne prenášať energiu na viac ako pár kilometrov od elektrárne. Ak ste chceli elektrínu v celom meste, museli by ste mať elektráreň na takmer každom rohu. Tesla prišiel na to, že pomocou transformátorov sa dá napätie prúdu zvýšiť na 1000 V. Pri vysokom napätí sa drôtmi prenáša menej prúdu, čím sa minimalizujú straty tepla a energia môže putovať stovky kilometrov. Spor prerástol do takých rozmerov, že Edison a jeho spolupracovníci začali organizovať verejné predstavenia, kde pomocou Teslovho striedavého prúdu verejne usmrcovali túlavé psy, mačky a dokonca aj kone či slona. Cieľom bolo ukázať, že zatiaľ čo jeho jednosmerný prúd je bezpečný, Teslov obojstranný prúd je smrteľne nebezpečný pre domácnosti. Edison dokonca tajne loboval za to, aby sa pri popravách odsúdencov používal striedavý prúd, aby ho ľudia mali navždy spojený so smrťou. Napriek Edisonovej snahe o očiernenie technické výhody Teslovho systému boli nepopierateľné. Keď Tesla získal zákazku na osvetlenie svetovej výstavy Chicagu, kde naraz rozsvietil tisíce žiaroviek napájaných striedavým prúdom, svet pochopil, že toto je budúcnosť. Avšak elektrina nepoháňa iba vaše žiarovky a spotrebiče vo vašej domácnosti. Elektrinou ste poháňaní aj vy. Vaše srdce je v podstate elektrický stroj. Špeciálne bunky v ňom vytvárajú elektrické impulzy, ktoré spôsobujú jeho pravidelné sťahovanie. Práve túto elektrickú aktivitu lekári sledujú na EKG. Tie skákajúce čiary na monitore sú priamym dôkazom, že vo vás prúdi elektrická energia. Prešli sme šialenou cestou od najmenšieho atómu cez elektrické káble až po krutú vojnu medzi Edisonom a Teslom, ktorá určila, ako dnes funguje náš moderný svet. Ak vás toto video bavilo, budem rád, ak mi to napíšete do komentára a kľudne sa so mnou podielte, čo by ste sa chceli dozvedieť na budúce. Nezabudnite ma podporiť lajkom a odberom a vidíme sa pri ďalšom videu o tom, ako funguje náš svet.